páni a dámy, máme tu bike, ideme vám ho natočiť, pozerajte na to. Kámo, je to specialized, úplne. Kamarát ho má pár dní. Akože... Ako pružiny sú Dobrá mašina. Srejmy To brzdy, tu mám teleskopickú sedlovku, čakajte. A máme tu 12 prevodov. Bezdrotová prehádzovačka. A chceli sme vám naposledy ukázať žiadnu pružinu. Dá sa tam zablokovať, aj predná sa dá zablokovať a proste máme tu, že jak odpružíme, že nám to ukáže, čo ja viem, odpružím toľko, tak nám to dá toľko to. A to je jedno. Dobre, Proste nový bike. teraz vám ukážeme moju BM-ku. OK, vylepšil som si ju, kúpil som si k tomu nové rajdy a gripy. Máme tu aj brzdu, dobrá brzda. Toto má také väčšie, majú pografitovanú. Dosť ju mám peknú. Toto som si spravil s fixou. Toto nemusíme. To nič. To nič. Dobre, a ešte sme vám chceli ukázať, že aký je rozdiel medzi kotúčovými a týmito brzdami. Ideme si to porovnať. Takže pozerajte. Táto brzda nie je kotúčová. Má, že toto tu musíš mať nastavené, že toto akoby zabrzdí z obidvoch stran a koleso prestane ísť a máme tu potom na kotúčovej. To máme takto, tu ide kábel tu a keby tieto dve veci sa stlačia a ten kotúč držia a vlastne s tým kotúčom sa točí aj koleso, pozrite. To vám to ukážem. A teraz tu brzdí. Vidíte. No, Dobre, to je koniec videa. Čaute.